rámci Petržalského kultúrneho leta sa v piatok 18. júla pred Domom kultúry Zrkadlový háj odohral večer plný slova a rytmu. Podujatie Pôdory z Beatu. Hoci počasie prinieslo nečakaný zvrat, atmosféra večera ostala nezlomná a návštevníci si odniesli silný kultúrny zážitok. Program sa začal o 17. pod holým nebom, kde sa o prvé salvy smiechu postaralo stand-upové zoskupenie Silné reči. Pred divákov postupne predstúpili Tomáš Hudák, Diana Renner, Martin Hatala a Michal Satmári. Vítajte na kultúrnom lete Petržalke. My sme Silné reči a som veľmi rád, že sme vypredali aj toto auditorium. Teda až na pár miest, to sú fanúšikovia Miška Satmáriho, tí vždy nedojdú. Publikum si užívalo pohodovú atmosféru, no po chvíli urobil škrt cez rozpočet letný dážď. Organizátori však situáciu zvládli pohotovo. Program sa presunul do veľkej sály Domu kultúry Zrkadlový háj, kde sa stand-upisti vrátili na pódium a pokračovali v humornom tempe bez zaváhania. Publikum zostalo naladené, v suchu a s úsmevom na perách. Dnes to bol veľmi špecifický stand-upový zážitok, pretože sme boli vonku a behom môjho vystúpenia prišiel dážď, takže sme to trošku akože si vyskúšali aj na mokro, jak sa vraví, a zabojovali sme, ale v tom momente sme už museli ísť donútra, ale mňa fascinovali tí ľudia, že oni naozaj, napriek tomu, že pršalo, neodchádzali, čiže chceli nám dať najavo asi, že buď sa im to páči, alebo že už keď sú tu, že to chcú s nami pozdieľať, takže tá podpora bola úplne super. Niekedy býva náročné publikum, ale dneska bolo náročnejšie počasie, takže sme museli uprostred show sa presúvať zvon donútra a bolo to skvelé, bolo to naozaj, boli tu ľudia fakt od 20 až po smrť. Po stand-upe sa večer presunul do klubu Za zrkadlom, kde sa predstavil Lej Lofaj, rapper z Oravy. Bavilo ma to, bolo to zaujímavé a strašne ma bavilo to, že som tu v Petržalke práve, je to pre mňa významné, znamená to pre mňa veľa. Jeho autentické vystúpenie, svieži flow a kontakt s publikom rozprúdili energiu a pripravili pôdu pre hlavný bod večera. Tým bolo vystúpenie dvoch legien slovenskej hip-hopovej scény, Veca a Supu. Skúsenosť, kvalitné texty a cit pre publikum vytvorili skvelú atmosféru. Milo som bol prekvapený, aj Lo-Fi pred nami mal super publikum. Hrali sme tu dávno, asi pred 20 rokmi, čiže ja som si zaspomínal. Je to pekný priestor, mám to tu rád. Pôdory z Beatu aj napriek dažďu potvrdil, že kultúra v Petržalke má svoj rytmus a dokáže spojiť ľudí všetkých generácií. A my sa spolu s vami tešíme na ďalšie skvelé podujatia kultúrneho leta v Petržalke. Čo chvíľa sa